Irán definitívne odmietol najnovší americký návrh týkajúci sa jadrových rokovaní a odpovedal prostredníctvom oficiálneho listu, ktorý bol doručený americkej strane. Keď sa obsah tohto listu dostal k prezidentovi Donaldovi Trumpovi, jeho reakcia bola mimoriadne prudká. Trump jasne vyhlásil, že iránsky návrh je pre neho absolútne nepriateľný a že ho úplne odmieta. Podľa dostupných informácií bol Trump veľmi nahnevaný a okamžite začal telefonovať s izraelským premiérom Benjamínom Netanyahuom, ktorý počas tohto hovoru prerušil dokonca aj tlačovú konferenciu, na ktorej sa práve zúčastňoval. Obsah iránskeho listu bol zásadný a neobyčajne odvážny. Irán jasne uviedol, že za žiadnych okolností neodovzdá svoje obohatené uránium ani Spojeným štátom, ani žiadnej inej krajine. Okrem toho, Irán predložil niekoľko podmienok, ktoré považoval za nevyhnutné pre akúkoľvek dohodu. Medzi tieto podmienky patrilo úplné zastavenie vojny na všetkých frontoch vrátane Libanonu, stiahnutie amerických lodí z regiónu a poskytnutie záruky, že Spojené štáty v budúcnosti nezaútočia na Irán. Irán tiež požadoval zrušenie všetkých ekonomických sankcií, a to postupne alebo naraz, pričom trvala na tom, aby bol tento proces zmluvne zakotvený do 30 dní. Navyše Irán žiadal uvoľnenie všetkých svojich zmrazených finančných aktív v zahraničí v rovnakom časovom rámci. Iránske vedenie tiež trvalo na tom, aby Spojené štáty uznali Hormuzský prieliv ako Iránske more, nad ktorým má Irán plnú kontrolu. Na tieto podmienky však Trump reagoval s výrazným odporom. Vyhlásil, že Irán sa už 47 rokov hrá na zdĺhavé rokovania a táto éra je definitívne za nami. Podľa Trumpa nastal čas, keď Spojené štáty Iránu povedia, čo má robiť, a nie naopak. Netanjahu medzitým otvorene vyzval na vojenskú akciu, pričom povedal, že vojna sa neskončila a Izrael je odhodlaný ísť do Iránu a zabrať uránium silou, ak to bude nevyhnutné. Irán na tieto vyhrážky reagoval veľmi sebavedomým spôsobom a vyhlásil, že je pripravený na vojnu a že žiadny americký vojak sa z Iránu živý nevráti, ak k útoku dôjde. Situácia medzi tým výrazne ovplyvnila svetové trhy. Ceny ropy začali prudko stúpať ihneď potom, čo sa správy o odmietnutí dohody rozšírili. V Spojených štátoch sa očakáva, že ceny benzínu výrazne vzrastú, čo by mohlo mať ničivé následky na americkú ekonomiku. Mnohé firmy, ktoré čakali na diplomatické riešenie a stabilizáciu cien ropy, sa teraz ocitajú v existenčných problémoch. Predaj v mnohých odvetviach klesol o 30 až 40%, čo znamená nižší výber daní a oslabenie celého hospodárstva. India na túto situáciu reagovala oživením plánov z obdobia pandémie covidu, keď vládla ekonomická neistota. Indická vláda znova zvažuje zavedenie práce z domu, obmedzenie zahraničných ciest a zníženie spotreby ropy. Francúzsky prezident Macron bol nútený verejne poprieť správy o tom, že Francúzsko plánuje vyslať vojenské lode do Hormuzského prielivu, pričom Irán pohrozil ich zničením. Európske krajiny si dobre uvedomujú, že ak prídu o prístup k iránskej rope, ich ekonomiky budú čeliť vážnym problémom. Severná Kórea medzitým prijala zákon, podľa ktorého v prípade smrti jej lídra Kim Jong-una bude okamžite vykonaný jadrový útok. Irán tiež tvrdí, že zlikvidoval 2 bunky izraelskej tajnej služby Mossad pôsobiace na jeho území. Celková situácia naznačuje, že svet sa nachádza na mimoriadne nebezpečnej križovatke, kde diplomatické riešenie vyzerá čoraz menej pravdepodobne a riziko otvoreného vojenského konfliktu sa neustále zvyšuje.